Úplne ideálne top 5 samozrejme na Pro Golf Tour a postup na Challenge Touru. Z top 50 by som bol spokojný. Tak zimnú prípravu som absolvoval v Španielsku, teraz som sa vrátil 5 dní dozadu, bol som tam od 4. januára do 4. februára vlastne, takže presne mesiac. Bohužiaľ počasie nevyšlo ako som chcel, pršalo veľa, ale pracoval som na švihu, hral som turnaj, aby som sa dostal do turnajového módu a hodnotím to veľmi pozitívne, bolo tam určite teplejšie ako tu, takže zimná príprava vyšla výkonne. Za týždeň letím do Turecka, začínam prvé 2 turnaje Pro Golf Toury v Turecku, potom ostávam v Turecku, kde budem trénovať a rovno odtiaľ letím do Egypta na ďalšie 2 turnaje, takže teraz mesiac na cestách v Turecku a v Egypte. Už mám kalendár všetkých turnajov, ktoré budem hrať, veľmi sa teším na turnaj do Sedína, ktorý bude v lete, tiež Pro Golf Tour, čo bude výborné. Celú kariéru, vlastne celú sezónu mám spravenú od polky februára až do októbra mám úplne vybukované, 2 týždne medzi turnajmi občas budem doma alebo v Prahe teda trénovať a takže mám celú sezónu. Budem mať určite plnú sezónu Pro Golf Toury, čo je okolo 22 turnajov, myslím, že to vychádza na túto sezónu, plus budem hrať 2 Challenge Toury, jednu v Nemecku a pravdepodobne jednu v Poľsku. A okrem toho to asi vychádza tak všetko. Určite goal tejto sezóny je skončiť v top 50 na konci roka minimálne Pro Golf Toury. Chcel by som si finančne zarobiť na sezónu z výsledkov, čo je ďalší goal. A takže úplne ideálne top 5 samozrejme na Pro Golf Tour a postup na Challenge Touru. Z top 50 by som bol spokojný. Bolo by výborné vyhrať jeden turnaj Pro Golf Toury minimálne, to by bola fantázia. Z toho sa naberuje najviac bodov do rebríčka, takže určite.